Vítajte! V dnešnej analýze sa pozrieme na niečo, čo tak trochu mení pravidlá hry v kybernetickej bezpečnosti. Hovoríme o smernici NIS-2. A prečo je to dôležité? Lebo prináša jednu zásadnú zmenu, ktorá sa dotkne každého manažéra a podnikateľa. A tá zmena je oveľa osobnejšia, než by sa na prvý pohľad mohlo zdať. A presne toto je ten háčik. Toto je ten bod, ktorý musíme naozaj pochopiť. Začína sa tu úplne nový príbeh, kde sa zodpovednosť za digitálnu bezpečnosť presúva z nejakej serverovne priamo na stôl vedenia firmy. Už to skrátka nie je len o technike, ale o veľmi reálnych právnych a finančných dôsledkoch. Viete, dnes už je drvivá väčšina firemných procesov, či už sú to objednávky, logistika alebo fakturácia, úplne závislá od informačných systémov. A práve preto kybernetický útok už dávno nie je len o strate nejakých dát. V skutočnosti predstavuje jedno z najväčších finančných rizík, akému dnes firma vôbec môže čeliť. Toto číslo hovorí samo za seba. Podľa Allianz Risk Barometer až 42% firiem považuje kybernetické incidenty za tú úplne najväčšiu globálnu biznisovú hrozbu. A to nie je len nejaká štatistika v tabuľke. Je to odraz reality, v ktorej výpadok systémov znamená okamžitú stratu dôvery a samozrejme peňazí. A tento trend, ten sa navyše každým rokom iba prehlbuje. A viete, čo je na tom najhoršie? Samotný útok je často iba začiatok. Ten skutočný problém prichádza až po ňom. Firma zrazu musí riešiť výpadok prevádzky, čo môže znamenať zastavenie výroby alebo zablokovanie objednávok. Potom nasleduje obnova dát a systémov, no a samozrejme kriticky dôležitá komunikácia so zákazníkmi a partnermi, ktorých sa to celé dotklo. Poďme si to predstaviť v praxi. Povedzme, že máme stredne veľkú firmu s mesačným obratom okolo 300 000 eur. Len taký trojdňový výpadok môže pre ňu znamenať stratu príjmu na úrovni 30 až 50 000 eur. A teraz si k tomu pripočítajme náklady na IT forenzné služby, na právnikov, na komunikáciu a celkový finančný dopad jedného incidentu sa nám raz-dva vyšplhá na 80 až 120 000 eur. A to je ešte ten lepší scenár, bez nejakého dlhodobého poškodenia reputácie. No a Európska únia si toto všetko veľmi dobre uvedomuje. Vie, že digitálna transformácia so sebou priniesla obrovský nárast kybernetických hrozieb, ktoré sú čoraz sofistikovanejšie a majú stále väčší dopad. Ten pôvodný prístup bol, povedzme si na rovinu, dosť nejednotný. A to viedlo k takej fragmentácii a rôznej úrovni ochrany naprieč členskými štátmi. A tu vidíme ten zásadný posun. Kým tá pôvodná smernica NIS vlastne umožňovala členským štátom, aby si sami určili, koho považujú za kľúčový subjekt, čo viedlo k veľkým rozdielom, tak NIS 2 naopak zavádza jednotné pravidlá a úplne jasné kritéria pre celú úniu. Cieľom je jednoducho odstrániť tieto rozdiely a vytvoriť jeden silný a koordinovaný regulačný rámec. Takže čo to vlastne tá NIS 2 je? V podstate je to legislatívny rámec, ktorý má za cieľ zvýšiť celkovú úroveň kybernetickej odolnosti v celej Európskej únii. A nerobí to len nejakými odporúčaniami, ale úplne konkrétnymi povinnosťami. Oficiálna definícia to v podstate potvrdzuje. Ide o stanovenie vysokej spoločnej úrovne kybernetickej bezpečnosti. A dôležité sú tu hlavne slová vysoká a spoločná. Už žiadne výnimky, žiadne slabé miesta. Únia chce jednoducho zabezpečiť, aby kritická infraštruktúra fungovala bezpečne a spoľahlivo. Všade rovnako. A koho sa to vlastne týka? No, ten rozsah je naozaj široký. Hovoríme tu o energetike, o doprave a logistike, o zdravotníctve, poskytovateľoch digitálnej infraštruktúry, ako sú napríklad cloudové služby, o verejnej správe a dokonca aj o výrobných podnikoch. V konečnom dôsledku to zasahuje oveľa viac firiem, než si mnohí z nás uvedomujú. Smernica potom delí všetky tieto dotknuté subjekty do dvoch kategórií – na kľúčové a dôležité. To rozdelenie závisí od veľkosti a samozrejme kritickosti subjektu pre spoločnosť. Tie kľúčové subjekty, napríklad v energetike alebo v doprave, budú podliehať prísnejšiemu a proaktívnemu dohľadu. Na druhej strane tie dôležité subjekty budú mať o niečo miernejší, tak povediac reaktívny režim dohľadu. Dobre, poďme sa teraz pozrieť na to, čo to znamená v praxi. Aké sú teda tie hlavné povinnosti, ktoré NIS 2 kladie na firme? A verte mi, nie sú to len nejaké technické požiadavky. Ide o komplexný prístup k riadeniu rizík. Dá sa to celé zhrnúť do 4 hlavných pilierov. Po prvé, firmy musia zaviesť procesy na riadenie kybernetických rizík. Po druhé, musia bezodkladne hlásiť všetky významné incidenty. Po tretie, musia začať riešiť bezpečnosť v celom svojom dodávateľskom reťazci.
A po štvrté, a toto je absolútne kľúčové, musia zabezpečiť odbornú prípravu pre svoje vedenie. To riadenie rizik podľa NIS 2 je naozaj komplexné. Tu sa nebavíme len o antivíruse. Zahŕňa to politiky analýzy rizík, plány na kontinuitu činnosti, ako je napríklad zálohovania a obnova po havárii, krízové riadenie a dokonca aj bezpečnosť ľudských zdrojov, vrátane politiky kontroly prístupu. Povinnosť hlásenia, to je ďalší zásadný bod. Každý významný incident, ktorý má dopad na poskytovanie služieb, musí byť nahlásený bez zbytočného odkladu, a to príslušnému národnému orgánu. Zvyčajne je to jednotka pre riešenie počítačových bezpečnostných incidentov, známa ako CSIRT. Cieľ je jasný: rýchla reakcia a zamedzenie šírenia ďalších škôd. A teraz sa dostávame k jadru veci. Čo ak firma tieto povinnosti jednoducho podcení? Práve tu prináša NIS 2 tú najväčšiu zmenu, ktorá presahuje vlastne všetko, na čo sme boli doteraz zvyknutí. A ten kľúčový bod je nasledovný. Povinnosť riadiť kybernetické riziká, prijímať opatrenia a dokazovať, že sú účinné, sa presúva priamo na štatutára alebo členov vedenia spoločnosti. Rozhodnutia o bezpečnosti už teda nie sú len operatívnou záležitosťou IT oddelenia. Zrazu majú priamy právny a osobný dopad. A aké sú dôsledky? Tak pre firmu to môžu byť pokuty až do výšky 10 miliónov eur alebo 2% z celosvetového ročného obratu. Pre vedenie to však môže znamenať aj osobnú zodpovednosť za škodu spôsobenú nesprávnym riadením. V praxi to znamená, že ak vedenie nedokáže preukázať, že prijalo primerané opatrenia, problém sa nekončí pri bráne firmy, ale presúva sa na konkrétne osoby. Takže, smernica NIS 2 neprináša nejaké nové technologické riziko, to tu už dávno máme. Prináša však zásadnú zmenu v tom, kto zaň nesie zodpovednosť. A to nás privádza k takej záverečnej otázke na zamyslenie. Firma ako taká možno kybernetický útok prežije. Skutočná otázka však znie, či jeho finančné a právne dôsledky unesie aj jej vedenie.